Drahí astrologickí priatelia, ja vás zdravím. Toto je rozbor splnu v Rakovi, ktorý nastane 13. januára 2025 o 23:26 na 23 stupňov znamenia Raka. Luna je v opozícii na Slnko Kozorožcovi a nastáva spln. Tento spln najviac postihne znamenia Raka, Kozorožca, Váhy a Barana a všetci, ktorí tam majú aj iné osobné planety, čiže Slnko, Lunu, Merkur, Venušu a Mars. Taktiež všetci tí, ktorí majú osu ascendent a descendent v Rakovi, Váhach, Kozorožcovi a Baranovi. Pozitívne pôsobí tento spln na ďalšie vodné znamenia, čiže Škorpión a Ryby. Títo pocítia ten spln taktiež, ale nie až v takej intenzite, v akej ho pocítia kardinálne znamenia. Tento spln je prvý spln v roku 2025 a esenciou tohto splnu je zvýšená emocionalita. Splny v Rakovi sú všeobecne ovplyvnené silnými emóciami a nie sú teda silné emócie, pretože Luna je v Rakovi doma a Rak sa vyznačuje svojou citlivosťou a emocionalitou. Tento spln je aspektovaný Marsom a Plutom. Splny, ktoré sú aspektované Marsom, alebo teda možno aj splny v Baranovi, splny v ohnivých znameniach a všetky splny, ktoré sú nejakým spôsobom nesú tú esenciu Marsu, sú jednoducho ťažšie a vyznačujú sa zvýšenou emocionalitou. Mars v tomto prípade je Mars v Rakovi, úzkej konjunkcii s Lunou a je retrográdny. Mars sú naše akcie, činy, konania, naše rozhodovania, akým spôsobom dosahujeme naše ciele, akým spôsobom si ideme za tým, čo chceme. Momentálne je Mars vo veľmi ťažkej pozícii, pretože je retrográdny po prvé a po druhé je v Rakovi. Retrográdny Mars brzdí naše napredovanie za cieľom, brzdí naše konania, naše akcie, naše činy. Máme jednoducho pocit, že sa veci nehybu, že veci stagnujú. Keďže je Mars v Rakovi, to znamená, že keď jednoducho budem niečo chcieť, tak som ovplyvnená momentálnou náladou. Takže v podstate my, keď v tomto období niečo chceme, tak jednoducho jeden deň sa cítim tak to chcem, druhý deň sa cítim inak, tak už to nechcem. Reagujeme jednoducho aj pod vplyvom emócií, konáme, rozhodujeme sa pod vplyvom emócií. No a tento spln je samozrejme aspektovaný s týmto retrográdnym Marsom v Rakovi, čož sa môže vyznačovať aj pocitmi hnevu, pocitmi zlosti, môžu sa dostaviť také ako frustrovanosť, prečo sa veci nehýbu, prečo veci stagnujú, prečo nie je to tak, ako to očakávam, prečo sú veci sa nevyvíjajú podľa mojich predstav a jednoducho v podstate retrográdny Mars nás vyzýva k tomu, aby sme si dali pauzu, aby sme jednoducho prijali, že veci sa jednoducho nemusia stále hýbať, že niekedy je čas na pauzu a na oddych. Ďalej tento spln je aspektovaný Plutom, stojí v opozícii na Pluto. Pluto je na 1. stupni vodnára a slniečko v Kozorožcovi sa blíži do konjunkcie s týmto Plutom. V priebehu nasledujúcich dní budeme mať presnú konjunkciu Slnka a Pluta vo Vodnárovi, okolo 20. tuším. No a v podstate Luna opozícia Pluto, Pluto vyťahuje skryté emócie z nášho podvedomia, ktoré jednoducho spia a my sme ich, predstavte si tak, že v minulosti sa niečo stalo
My sme sa s tým nejako vysporiadali, ale zatlačili sme to do úzadia, nechceme s tým mať nič spoločné. Pretože tá udalosť bola tak neskutočne bolestivá, tak neskutočne traumatizujúca, že sa jednoducho s tým nechceme zaoberať. No a teraz to Pluto vyťahuje z nás tieto emócie. To Pluto od nás chce, aby sme si tieto emócie prežili opäť. Emócie z minulosti, emócie z detstva. Aby sme si tieto emócie jednoducho prežili opäť a aby sme si ich spracovali a uzavreli ich. Preto tento spln je ťažší, pretože to Pluto vyťahuje emócie z minulosti, z detstva, môže sa stať nejaká udalosť, kde znova bude kričať to naše zranené vnútorné dieťa. Môžeme sa ocitnúť pocitovo znova v detstve, môžeme sa znova cítiť ako to malé ublížené dievčatko, straumatizované. No a to Pluto od nás chce, aby sme jednoducho neutekali pred tými emóciami. Aby sme sa im postavili tvárou v tvár, aby sme prežili tie emócie, precítili tie emócie, aby sme im dali život tým emóciám z minulosti. Prečo? Pretože keď dáš emóciám život, tak len tak ich môžeš uzavrieť a posunúť sa ďalej. Pretože to, čo raz žilo, môže aj raz umrieť. Bez toho, aby to žilo, nemôže prebehnúť ten transformačný proces. Nemôže. Takže my musíme dať tým emóciám život. My ich musíme precítiť, nechať to nami prechádzať kompletne, precítiť si znova tie traumy z detstva, precítiť si tie bolesti, rýpať sa v tom, že fakt ako rozmýšľať, prečo sa tak cítim, čo ma k tomu doviedlo, aká to bola situácia, analyzovať tie pocity a len takým spôsobom budeme schopní sa s nimi vysporiadať. Takže ja si myslím, že to je všetko odo mňa. Napíšte mi prosím vás do komentáru, ako sa cítite, ako prežívate tento spln. Vždycky, keď je spln aspektovaný Marsom, alebo aj je tam nejaká prítomnosť barana, tak sa tento spln vyznačuje nespavosťou. Ja to cítim už intenzívne. Napíšte mi do komentára, ako to prežívate vy, či môžete spať alebo nemôžete. A ja sa na vás budem tešiť zasa pri ďalšom videu. Kto má záujem o konzultáciu, môžete mi kľudne písať na astromichaela.sk alebo na astro.michaela@gmail.com. Ahoj!